9 výher v rade, myslím si, že je akože veľmi veľký úspech a dúfam, že to budeme akože nadstavovať na to. Hlavne chcem poďakovať trénerom, že mi dali túto dôveru, aby som hral veľa, či to presilovky, oslavenia 5-5 a užívam si to veľmi. Som rád, že na prvom mieste u mňa je tím a som rád, že k tomu viem ja aj pomôcť mojimi bodmi. Ja som ten typ, že nohami na zemi stále a pokorný byť. Tieto zápasy mám najradšej, sú to také vyostrené, fanúšikovia dávajú do toho všetko, my hráči na ľade a myslím si, že takýchto zápasov by malo byť viacej. Každý tým hral nejakú tú svoju hru a obom týmom to raz za čas skrátka vychádzalo pretaviť si ten svoj systém. Jedine, čo som trpel, bolo, že ja som išiel ten pohyb s tou hokejkou zhora. A dúfal som, že si všimnú, že som ho zasiahol pod brvnou. Ten tým má kvalitu a dokazujeme to aj v tých zápasoch. V každom zápase sme hre o víťazstvo, čo je veľmi dôležité a na tom stávame. Keď budeme hrať tak ako doteraz, to najlepšie, čo vieme, tak vieme vyhrať. Ja dojdem s čistou hlavou zase na zimný štadión a uvidím, vypočujem si, čo mi povie tréner. Druhá tretina bola viac aj v presilovkách a oslabovkách. Tam sa nám podarilo po presilovke streliť, čo bolo super, vyrovnajúci gól. V závere nás podržal Kiwi a už v závere sme boli potom šťastnejší. Tešíme sa z toho, s pokorou pracujeme ďalej, aby sme boli stále lepší a lepší. Skvelý job odviedla naša obrana. Boli tam ale aj presilovky za radom a tu si trúfam povedať, že zabrzdilo naše momentum. Ich útočné zbranie sú trochu lepšie ako naše. Celkovo som šťastný za výkon, aký predviedli, pretože viem, ako ťažko na tom pracovali. Frustrating for them because I know how hard they